Dobrý deň ľudia. Dneska, keď ste ešte videli ten reprák, ako búchal, no to Pedro, no to trochu vybuchlo, že to jak to húkalo, že to tak vyzeralo, že to ide vybuchnúť. Tak z toho sme tuto na Minecrafte. Tuto je moje, to čo som tedy včera robil. Toto si nevšímajme. Survival mode. Takže ideme tam. To ideme kliknúť a tak to je. Takže dneska ideme urobiť dom. Lebo dneska má tento môj kamarát na telke, sa mi zdá, že Spartak Trnava versus, si to celkovo nepamätám, ale Spartak ako Trnava versus neviem čo, lebo ja už som zabudol, ale akože, takže on to má od 15:00 to začína ten zápas, takže teraz natáčam, ale možno, že toto video nebude tak skoro, ale teraz zatiaľ toto skipnem. OK, sme naspäť, tedy som trochu grindnoval, keď vidíte, trochu som grindnoval, tak už veľa, teraz mám to underground, takže to znamená, že bude to zle, a mám ešte stále wooden pickaxe. Inventory som tedy stiel urobiť postel, ale mi to trochu nevyšlo. A mám môj prvý achievement. A seka to ako vždycky. Takže idem si urobiť ten pickaxe. Ja nemám bloky moc, ale všetky skoro nemám. Birchwood ja nebudem potrebovať vôbec. Takže dáme tuto takto, to mám stick. Takto dáme, to zaberieme si toto a potom takto. Tak, ale nemám tak veľkú bulu, takže takto toto si dáme a ideme naspäť na robotu. Pedo, da do di, a deba du du da da di, a deda du du du. Tak si aj pre istotu urobím iron. Moje prvé dve kúsky ironu. Takže zatiaľ iron vyzerá tak, ale to je jedno. Tak zatiaľ, to isté, neviem prečo to je tak. Takže urobíme si najprv pre istotu mečko s jedným stickom, to mám tuto. Takže tuto tu máme meč pre istotu. A pre istotu asi nebude drevo, ale shovel pre istotu urobíme tiež. Musia mať všetci shovel, takže to je také. No dobre, ideme na to. No asi som aj potreboval, lebo ja ešte nemám axe, lebo tedy som mal drevený, ale na čo, lebo ani nefungoval tak dobre. Takže ja som ešte nemal, sa mi zdá, ani Ice Age som nemal, ale že budú Monster Party, takže stále dneska s ním urobiť dom. Takže ja iba idem grindovať si niektoré veci a budem naspäť do toho. Naspäť som si pripravil ten base už tak, keby ste sa pýtali, že ja mám mody teraz. To sú mody, takže idem akurát začať robiť tú farmu. Takže takto, že by to začalo, ja mám dvere vody, ale na čo teraz, to tam boli. A tak mám iba jedné dvere, takže to fakticky ani nepotrebujem tých jedných, ale jediné, že nechcem, aby som minul všetko vodu, napríklad to žele je, že pôjdem takto typicky originál. Patadito. Toto patadito. To ideme to robiť, že
správno musíme vypočítať na matematiku, by vychádzalo 5x4 je 24. Nie. 5x4 sa rovno 20. Stále to robím. Ale ten mod je dobrý. Ja tu mám fakticky, že 43 modov. Aj s týmto modom. Dobre. Takže... Toto takto môže byť. Toto mám moje penciky. Takto možno, že... Ale to ešte potom urobím. Lebo... To ešte ani nemám ten dom ani spravený. Takže z toho... Ale mám túto vodobucket. Takže... Ja sa mi zdá, že ja som ešte nedosiahol návod. Ani ten snow. Takže z toho ja som tu fakticky iba stále. A tak som robil stále. Vybuchlo, ale nič sa nestane. To bol divné teraz. A potom, že Monster Party. Ja víš, kde ja idem. Áno. Ja pôjdem do toho domu, čo som postavil pred 5 minútami, pred pol hodinou. Áno, lebo som robil ešte voľačom. A ešte som jedol. A to ja ešte jem. Lebo ja už to nepotrebujem, ja už mám jednu. Tak. Aby tento ma chytil. Z toho sa tento volá tento meč. Teraz to robím. Tak. Vyvediem a teraz urobím to tak, že... Extrémny gamer. Ale nedostal som nič. Ja som extrémny Dainer. Stone. Shovel. Iron. Ja som nedrúfal. Ty mušromka. Ty si maslako. Ja som dostal potato, ale... Potato. To je toto. Ja už idem ďalej trochu. Som vedel, že ten Monster Party už pôjde za chvíľu. Ale toto v čate je nič. Áno, som zdechol párkrát už. Paste to underground. Ja neviem, koľko som už dal blokov. Pôjdem do F5-ky. Ani neviem, lebo to tam neodpíce.
Keď tento strom... Počkaj, áno, ty si toto vôbec si nevšimáš, že prečo tu mi rastie brčkovod? Lebo chcel som robiť to vonkajšie ešte, tak z toho mám veľa týchto brčkovodov. To zatiaľ si idem pre drevo. Ale všetky mi aj narastli, lebo ja som tedy sa mi zdá, že nie je AFK. Ja som tedy nebol ani AFK, takže môj ak sa pokazil. Budem mať dosť veľa paličiek, lebo skôr toto všetko drevo dám na palice. Takže, akože postavil som dom, ale nie na kamere fakticky, lebo sa mi už nechcel natáčať. Takže prepáčte za to. Asi bude pri tom aj part 3, lebo lebo chápete, nestíham tak veľa. Takže ja zazvorím často inakšie veci, ale za chvíľu, no toto asi bude za chvíľu aj koniec videa, za pár sekúnd. Takže napríklad ste mali pekný deň a zatiaľ čaute.